Takže ja vás vítam pri druhom dieli Minecraft Let's Playeru. Je tu Shrek a prasa. Kamarát neprišiel, lebo som nejak nevybavil server, ale to nevadí. Takže v druhom dieli som vám sľúbil, že pôjdeme do tejto veľkej bani. Ja si idem zrobiť meč a môžeme ísť. Ešte si zrobím aj sviečky, aby som mal s čím svietiť, keď tam budem. Takže 3. Raz, 2, 3. Tak a tak. Dobre, to by mi aj malo stačiť. Ja neviem aká je veľká tá baňa. Takže dáme sviečku tu. A čau. A teba nezabijam. Poď. Nejdeš, dobre, chodoriť. Takže našli sme koál. To je dobre. Idem ho vyťažiť hneď, aby sme mali na sviečky a na všetko iné, čo sa zdá s koálom robiť. Takže vyťažím koál a som zvedavý, čo je tam dole. Vyťažím ho potom, keď budem ísť hore, to je jedno teraz. Ale som veľmi zvedavý. Iron, yes! Konečne. Takže, nový úspech, Iron, železo. To sa mi páči, koľko veľa ešte. Dobre. No, ešte tu je. Dobre. Dosť veľa ich je tu. No. Takže ešte na jednu varku 16. No, 17. 17 na jednom mieste, to je dosť dobré. Tak som ešte ani nevidel. Huba, dobre, zoberiem. Ďalší Iron koál, yes. Takže zrobím si hneď železné veci, lebo tu dám vypaliť ten Iron. Tu ešte koál. Koálu máme dosť, koál je všade, ja si myslím, takže tu není nič. No je tu ešte. Tu budem kopať dole a dúfam, že nájdem ešte niečo. Chcel by som, nebola to až taká veľká baňa, ako som si ja predstavoval, ale to nevadí, bolo tu Iron, huba, koál a cobblestone a dirt. Dobre, takže sviečky tu nechám, lebo tu asi budem kopať ešte. Teraz pôjdem vonku, či už není náhodou deň. Ešte tento koál. No poď, takže máme 36 koálu, to je celkom dosť. Čau. Čus, no choď. Pust ma. Dobre, dík, cigan. Zabudol som si zrobiť čestku, no. Takže si ju hneď idem zrobiť, aby som mal kde dávať veci. Ako prvé pôjde cobblestone, toto dám hneď vypáliť. Tu si dáme tak. Drevo pôjde tu, tak. Tu je huba, toto vyhodím, toto si nechám. Toto asi posadím, neviem. Na čo to robím, keď tu mám dvere? Nie, tam zostaň, ty nemôžeš. Dobre. Takže toto tu niekde vysadím, to je jedno. Ešte zoberiem si trávu, semienka z trávy, aby som mal na farmu, keď budem robiť. Máme tu plno jedla, lebo sú tu svine, ale nechce sa mi ich zabíjať. Tam je krava, tu si zabijeme 2. Poď sem, tu som, dobre. Ešte, 3, 4, dobre, nice.
Poď, dobre. Ešte tuto. A nejak sa mi seká myška. Nevadí. Počkajte, dobre. Tu je ďalšia svine, ale to svine sa mi nechce zabíjať. Ale tuto áno. Lebo svine mám rád. Veď svinu mám aj kamaráta, takže nebudem zabíjať jeho bratov. Čo tu je? Tam je mesto, lol. To je mesto tých, jak sa volajú, ľudí. Ideme sa tam pozrieť, zoberiem si semienka, čo tam majú farmy a všetko. No, nie som od nich ďaleko, no, to je dobré. Takže zoberiem si všetko toto. Hneď si postavím farmu, postavím si, ale to až asi v 3. dieli alebo 4. ešte neviem. Choď preč. Dobre. Takže toto by som mal, ešte sa mi zdá, že tu majú viac. Čau. Čau. Serus. Nič ti nedám, ty cigan. Hovoril som, že ešte majú viac, len potom, aby som sa nestratil, lebo nie je to, neviem ako blízko pri mojom dome. Je to trošku ďalej. Tak. Dobre, koľko ich mám? 14. Ups. Za to sa ospravedlňujem, za ten lak veľký. Neviem, čo to bolo. No ešte tie dve rady a máme všetko. Farmu si zrobím niekde pred domom. Čau mama. Tu bude. Takže dom mám asi tam tým smerom, áno. Mám pravdu a musím sa nájsť, to je jedno, že nie je upečené to mäso, ale som hladný. Dobre. Ja som sa mohol nájsť toho, ale to nevadí. Jedlo jak jedlo. Takže choď preč, bože. Teraz pôjdem domov, keď ten môj dom nájdem. To je ten... kde to je? Lol. Asi som sa strátil, alebo... Či to je ešte... Tuto je, dobre, takže som sa nestratil. Som doma. Ty nechoď vonku, lebo dobre, sa nebudem mať s kým rozprávať potom. Zrobím si ešte... mám vypálené, dobre. Zrobím si ešte jednu čestku. Čo robím? To je jedno. Tak, aby som to mal viac miesta. Tak. Takže cobblestone ide hore, potom lína, drevo. A tu pôjde toto všetko. Tak, tu si dám ešte drevo, musím si zobrať, toto si upiecť a toto si dám sem. Toto mi ešte bude stačiť, idem ešte nájsť nejakú baňu. Neviem akú. Musí tu byť nejaká určite. Koál. Dobre. Takže hľadáme nejakú dieru v zemi, kde bude nejaká veľká baňa, ktorá tam bude mať diamanty. Ale to neviem, či nájdem takú. Ešte si zoberiem trošku mesa, aby som nebol hladný. Čau. Čau, daj meso, dík. A potom musím vedieť, kade som prišiel, nie že zabludím. Takže máme meso. Išiel som hľadať jaskyňu, no baňu, ale mám len meso. To nevadí, aspoň sa najem.
Dobrú chuť. Dík. Rozprávam sa sám so sebou. To je jasné. Keď tu nikto není. Tu mám niekde. Tu? Ups. Kde mám dom? Kde mám dom? Ja som asi nejak... Ja som zabudlivý. Nie. Ja chcem dom. Ale máme tu aspoň tú jaskyňu. Nič v nej není, kurník. Au, ty cigán sprostý. This is Sparta. Tak tam, ups, cripple. Čau. Nie. Čau. Nie. Aha. Zomrel, debil. Yes, to bude asi. Au, cigán. Čo robíš? Brata som ti už zabil, tak zabijem aj teba. To je malé. Všade len koál. Aspoň Iron by tu mohol byť, keď už som tu. A teraz potrebujem nájsť, skade som prišiel. Toto bude asi najhoršie. Lebo ja som zabudlivý a keď sa niekde vydám, tak neviem, kde mám dom. Ups, teraz som asi fakt zabludil. Ale ja to nájdem, ja to musím nájsť, musím. Takže, kade som išiel, už nemám šajnu. Au. Kurník, toto bude zlé. Teraz to budem hľadať asi 15 minút. Určite, poď sem. Ty, ja sa neviem trafiť, ty kokso. Konečne. Tak. Ja neviem, kade som prišiel, kurník. Joj, škoda. Počkaj, takže tam je... Tam je čo? Tam je čo? To je strom, kurník. Lol, ja neviem, skade som prišiel. To je zlé. To bude potom nudný diel, keď budem hľadať iba svoj dom a nič viac. Ale už viem, lebo tu som už bol a stade som išiel. Dobre, už viem. Stade viem cestu. Takže to je dobré. Tade som išiel a potom tam budem mať niekde dom určite. Takže tade. Hop. Tade, asi. No áno, asi, hej. Oj, preč. Strom. Tu. Si. To kde je akože? Tu, prosím, nie. Áno, yes. Takže našiel som svoj dom. Toto si dám ešte. Tak. Koža. Toto si dám upiec. Toto si dám tu a... Takže v treťom diele si zrobíme asi farmu. A nejaké ešte niečo tam porobíme. Keď sa vám tento diel páčil, aj keď nebolo tam nič, ale sme to aspoň preskúmali. Keď sa vám tento diel páčil, tak dajte like. Jasné, že odber a keď chcete, no tak aj komentujte. A tretí diel, to už som vravel, bude tam farma. Určite zrobím farmu a už sa na vás teším, takže dovi, čaute.